septembri v roku 2010 mesto Žarnovica vyhlásilo súťaž o najzaujímavejšiu fotografiu pod názvom Fotoleta 2010. Zúčastniť sa jej mohli deti a mládež vo veku do 30 rokov s trvalým pobytom v okrese Žarnovica. Po uzávierke súťaže v polovici októbra boli prijaté práce prezentované na výstave. Hodnotila ich odborná porota, ako aj návštevníci výstavy. Cena poroty a cena laickej verejnosti boli doplnené finančnou odmenou 33 eur v oboch prípadoch. Vyhodnotenie súťaže sa uskutočnilo 9. novembra 2010 a za účasti najvyšších predstaviteľov mesta víťazov vyhlásil vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu mestského úradu inžinier Jozef Piecka. Do súťaže Fotoleta 2010 sa zapojilo 24 súťažiacich fotografov zo Žarnovice a z jej okolia. Na výstave v obradnej sieni v Dolnom kaštieli mohli návštevníci obdivovať ich 61 fotografií s letnou tematikou. Do verejného hlasovania sa zapojilo 172 hlasujúcich. Po 18 hlasov, čo bol najvyšší počet, udelili návštevníci výstavy fotografiám Modrá ilúzia Zuzany Svobodovej a Čarovný les Petra Čákovského zo Žarnovice. Odborná porota v zložení magister Ondrej Karnas zo súkromnej strednej umeleckej školy Hodruša Hámre, akademická maliarka Zuzana Komendová zo Žarnovice a fotograf Dušan Daubner z Hliníka nad Hronom vyjadrila spokojnosť s úrovňou súťaže a ocenila všetky uverejnené fotografie. Hlavnú cenu udelila porota fotografií Rozhovor autorky Magdalény Kalinkovej zo súkromnej strednej odbornej školy Hodruši Hámroch. Centrum voľného času Žarnovica, Mestský mládežnícky parlament a ako mediálny partner televízia Panorama privítal na vyhodnotení tejto súťaže. Vítam vás všetkých, ktorí ste sa do tejto súťaže zapojili a zvlášť vítam primátora mesta pána Kamila Danku. Dobrý deň. Viceprimátorku mesta pani inžinierku Hanu Kazimírovú, pani prednostku mestského úradu inžinierku Čadoňovú. A teda vás, ešte raz všetkých vás, ktorí ste sa do súťaže zapojili a samozrejme aj odbornú porotu. Konca augusta do 15. októbra bola možnosť zapojiť sa do tejto súťaže, ktorá sa v rámci nášho mesta a v rámci celého nášho okresu, pretože také boli podmienky, mohli zapojiť všetci mladí vo veku do 30 rokov. Od 23 autorov, ktorí dali 60 fotografií tu na tejto výstave, ktorú sme otvorili 3. novembra, je prezentovaných 61 fotografií 20 autorov. Počas týchto dní sa súťaže, alebo teda výstavy, zúčastnilo približne 200 účastníkov, z toho 172 hlasovalo za. Z tohto hodnotenia vyšli výsledky hodnotenia laickej verejnosti. Dnes o 14. hodiny bolo toto hodnotenie zastavené s tým, že boli spočítané výsledky a takisto o 14. hodine zasadla odborná porota. Najskôr teda si prešli fotografie, potom zasadli a určili víťaza. Skôr ako prejdeme vyhláseniu výsledkov odbornej poroty, dovolte, aby sme mene usporiadateľov odozdali všetkým účastníkom ďakovný list. Poprosím vás, tí, čo ste tu prítomní, aby ste si tento ďakovný list prišli prevziať od riaditeľky Centra voľného času, pani magistri Obrtlíkovej. Zuzana Mačová,
Roman Bulík. Dajana Eliarová. Dominika Kováčová. Lenka Slančíková. Predsedu odbornej poroty pána magistra Karnasa, aby predniesol, ako sa rozhodla porota, ako udelila jednu jedinú víťaznú cenu. Ďakujem za slovo. Chcel by som privítať všetkých adeptov fotografie, mladých aj starších, tých začínajúcich a pokročilých. Odborná porota nie je mohli ešte výsledkov, mohli dosť ťažké, som povedal, podmienky pri určení toho víťaza alebo tej najlepšej práce. Samozrejme boli dané určité kritériá, ktoré fotografie mali splňať a prvé kritérium bol rozmer. Vieme, že Hranovica je, by som povedal, malé mestečko, nemá také možnosti ako iné mesta, ale ten rozmer je podstatný pre určenie potom tej kvality fotografie celej. Takže to je z našej strany. Nechcel by som týmto spôsobom odradiť tých adeptov, ktorí sa zúčastnili súťaže. A práve by som chcel popriať veľa tvorčích síl a myslím, že táto súťaž by ich mala tak ako nakopnúť do ďalšej tej práce. No, videli nápady, budú vidieť fotografie, môžu porovnať fotografiu s tými ostatnými a ďalej sa zlepšovať. To je z mojej strany všetko. Ďakujem. Tak počuli, víťazná fotografia má číslo 61 a za víťazstvo súťaži hodnotení odbornej poroty dostáva šek na 33 eur a diplom. Víťaznou fotografiou alebo autorkou víťaznej fotografie je Magdalena Kalinková. Cenu odovzdá viceprimátorka mesta inžinierka Kazimírova. Ako sme predtým počuli, tak slečna tu nie je, takže môže si pre toto ocenenia prísť na oddelenie kultúry, mládeže a športu v najbližších dňoch. Mrzí nás to, že tu nie je, ale čo už spravíme. Ako som už spomenul, tak každý návštevník tejto výstavy mal možnosť odovzdať jeden hlas a spraviť takto, alebo zapojiť sa do laického hlasovania. Do dnešnej 14. hodiny, 9.11. bolo spolu vydaných 172 hlasovacích lístkov a presne toľko hlasovacích lístkov bolo aj odovzdaných. Najviac hlasov, a to po 18, bolo odovzdaných v prospech fotografii číslo 16, Čarovný les, ktorej autorom je Peter Čákovský, a fotografii číslo 37, Modrá ilúzia, ktorej autorkou je Zuzana Svobodová. Vzhľadom na to, že bol rovnaký počet hlasov, tak sa musia spoločne podeliť o víťaznú odmenu 33 eur a každý má diplom zvlášť. Poprosím víťazov laickej súťaže, aby si prišli prezdiať ocenie od primátora mesta pána Kamila Danku. Takže ja som sa nezúčastnil tejto súťaže, ale ja sa súťažím, pretože som milovník prírody, je to krásna obdobia. Zuzana Svobodová. Zúčastniť len tí, ktorí sú občania okresu Žarnovica. V budúcnosti predpokladáme, že nielen občania okresu Žarnovica, ale aj tí, ktorí tu študujú, pracujú a ďalšie veci. Takže máme podnety ďalšie, aby budúci rok obdobná výstava mala ešte viacej autorov, viac fotografií. Teda toľko z mojej strany a na záver dávam slovo primátorovi mesta pánovi Dankovi. Ďakujem pekne. Prvé chcem poďakovať vám všetkým, ktorí ste sa prihlásili a myslím si, že nemáte sa za čo hanbiť, pretože tie fotografie, keď som videl, tak sú skutočne krásne. Organizátorom takisto s nápadom a ja chcem len zaželať aj vám všetkým, aj organizátorom, aby tie nejaké inovačné nápady boli na prospech tejto súťaže, aby toto bol taký začiatok dobrej tradície v nejakej tvorbe fotografickej, možno v takejto, možno s rozšírením nejakými kritériami alebo požiadavkami na techniku spracovania, možno sa dostane k ďaleko vyššej kvalite. Takže ďakujem všetkým.
Ďakujem za súťaž toto leta 2010 uzavrieme. Ďakujem všetkým za účasť. Verím, že aspoň v odborné svého odborného alebo čestného uznania pre každého jedného účastníka vám tiež pripomínam. A to sú sa bude pre vás. Ďakujem za účasť.